Rok 2021 vyhlásila Matica Slovenská ako rok Alexandra Dubčeka pri príležitosti z tého výročia jeho narodenia. Život a úspechy významného slovenského politika si pripomenulo aj partizánske. Počas rokovania Mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo v útorok 29. júna, vedenie samozprávy odhalilo pamätnú tabuľu na budove Mestského úradu. Aleksandr Dubček bol bez pochyby poprednou osobnosťou moderných slovenských a československých dejí. V roku 1968 sa stal hlavným protagonistom a tvárou Praskej jary. Bol to politik, ktorého si ľudia veľmi vážili a mali ho úprimne radi. Bol to človek, ktorý sa stal prvým demokratickým predsedom federálneho zhromaženia. Do partizánskeho zavítal v júni 1990. Z balkóna kancelárie primátora sa prihovoril tisíckam občanov s cieľom povzbudiť ich, aby sa zúčastnili prvých slobodných demokratických volieb. Tie tisícky tu neboli náhodou. Bola to doba, kedy si ľudia politikov veľmi vážili a kedy verili tomu, že politici priniesú novú nádej. Ja osobne som bol tedy tínedžer, Osobná Alexandra Dubčeka zanechala veľký dojem a keďže som pred istým časom dostal veľmi pekný darček v podobe fotografie, na ktorej zachycený Alexandra Dubček ako rečník tu z balkóna, Mestského úradu, tak som si povedal, že v roku z toho výročia, v roku a v mesiaci, kedy sa on tu osobne zúčastnil na a prihovoril sa občanom, odhalíme takúto pamätnú tabulu. S regiónom politika spája aj jeho rodisko. Alexander Dubček sa totiž narodil v obci Uhrovec v okrese Bánovce nad Bebravou. Dokonca v tom istom dome, v ktorom žil Ľudovít Štúr.